školník a ten je tu prítomný vzadu. Ja vás vítam v dnešný slávnostný deň. Náš deň je preto slávnostný, pretože aj my dneska formou piesní, básni, scénok si priblížime jeden najkrajší sviatok roku. A ktorý je ten najkrajší sviatok roku? Vianoce. Lebo na Vianoce sa narodil kto? Ježiško. A Ježiško nám nosí čo? Darčeky. A chceme darčeky? Áno. Je tu niekto taký, čo to nechce? Iha, ale pozrite sa. Pozrite sa sem, koľko je tam darčekov. Strašne veľa. A naozaj strašne veľa, lebo ste boli naozaj dobrí a najlepší. A ja vám aj chcem povedať, že ste boli najlepší. Aj pani učiteľky to tvrdia, aj keď ste nás občas pohnevali. Ale na to prižmúrime oči a zabudneme. No už, deti, na záver. Chcem vás veľmi pekne poprosiť, že naozaj pozrime sa na ten program, ktorý si pripravili žiaci 6. až 9. ročníka. Zahlbme sa do tohto programu a dajme úctu tým, ktorí účinkujú v tomto programe. Tým, že budeme ticho, že budeme počúvať, keď bude treba, môžeme sa zapojiť aj do spevu a že naozaj od tejto chvíle budeme prežívať hlboké predvianočné obdobie s príchodom a narodením Ježiška, ktorý sa už dneska narodí tu v škole. Takže ešte raz ďakujem pani učiteľka, žiakom, že pripravili tento program a od tejto chvíle začíname s besiedkou dnešného dňa. A od slovo odozdávam Tereske. Vážená pani riaditeľka, vážené pani učiteľky, milí spolužiaci. Pred nami sú najkrajšie sviatky roka, Vianoce, a my sa dnes, ako každý rok, stretávame na vianočnej besiedke, aby sme si spoločne zaspievali, započúvali sa do vianočných príbehov, pripomenuli si zvyky a tradície, ktoré sa spájajú s týmito sviatkami. Ale nakoniec tiež, aby sme sa zabavili a obdarovali sa. Čas Vianoc, čas lásky a pokoja. Pokoj, ktorý nám Božie dieťa prinieslo svojim príchodom na tento svet. Otvorme mu do chorán naše srdcia, aby sa mohol narodiť a prebývať v srdci každého z nás. V dnešnom programe sa nám predstavia žiaci z ročníkov 6 až 9. Ako prvé nám zaspievajú žiačky zo speváckeho krúžku.
Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať,
pod názvom Príbeh o anjeloch. Guška, tie nohy si schovaj. Nie tie rany, tam budeš tu. A ešte jednu stoličku. Dobre, ja si na... Ale tam boli 4 knieže. No a už nie buď odtiaľ to vychádza. Dobre, poď. Bolo to dávno a nebo dnes. Stalo sa, či nestalo? Chodili po svete dvaja anjeli. Prešli mnohé mestá i dediny, kopce i doliny, aby sa pozreli, ako žijú ľudia, čo im chýba, po čom túžia a čo je najdôležitejšie, či nezabudli na lásku, aby sa mali radi. Aby si boli navzájom bratmi a sestrami a pomáhali si. Aby nikto nebol opustený a sám. Počuj, braček, už sa stmieva. Za chvíľu bude tma ako vo vreci. Kde dnes prenocujeme? Nájdeme si nejakú kopu voňavého sena? Vyzerá, že bude pršať. Dnes navštívime ľudí a poprosíme ich o nocliah. Aspoň zistíme, či nezabudli na lásku a pohostinnosť blížnemu. To je dobrý nápad. Veru, som poriadne unavený. Ani nohy, ani krídla si už vôbec necítim. Tak si vyber, do ktorého domu pôjdeme. Pôjdeme do tamtoho. Je pekný, veľký. Určite ňom bývajú veľmi usilovní ľudia a radi sa s nami podelia o strechu nad hlavou. A určite budú pohostení, keď majú taký veľký majetok. Už sa teším na mäkkú posteľ a dobrú večeru. Teda poďme. Koho k nám čerti nesú? No akorát teraz, keď je večera. Pozri, kto je tam. Pán Boh daj zdravia, gazdina. Sme pútnici a prichádzame z ďalekej krajiny. Či by ste nás neprenocovali? Počkajte chvíľu. Tak, toto je. Nejakí dvaja vandráci hľadajú nocľah. A čo prišli akurát k nám? Len ich pekne pošli preč. Už len to nám chýba, aby nás v noci okradli alebo o život pripravili. Počuj, starý, a čo o nás povedia ľudia, keď roztrubia po dedine, že sme ich odohnali? Budú na nás prstom ukazovať, že sme lakomci. 300 hrmených, nie inej pomoci. Musíme ich prenocovať. A kde im ustelieme? V zadnej izbe. Čo si zošalila, aby nám nejaké bochy doniesli? Do pivnice ich daj. Tam sú staré matrace. Môžu byť radi, že na nich neprší. No poďte, tu v pivnici sú staré madrace. Môžete sa tu zložiť. Ďakujeme, gazdina. A či sa u vás nájde niečo pod zub? Počkajte chvíľu. Hladní sú. Ty nemáš rozum? Kačasinou, žobrákov krmiť? Chleba im daj a trochu mlieka. To im stačí. Ďakujeme, gazdina. Nech vám to Boh odmení. Počuj, bráček, oni sú takí bohatí. Dali nás do pivnice, čo má diery v stene. Možno sú tu myši? Nehovor, viem, že si sa tešil na mäkkú posteľ. No i na zemi sa dobre vyspí ten, kto má čisté svedomie. Dobrú noc.
Tak dobrú noc. Anieli sa uložili na odpočinok, no mladšiemu anielikovi nešlo do hlavy, ako môžu byť ľudia takí lakomí a sebeckí, keď majú toľko bohatstva, že by mohli robiť veľa dobrých skutkov. Mnohým ľuďom by mohli pomôcť a predsa by im nič nechýbalo. No sen, ako biely obláčik, zastrel im oči a obaja sladko zaspali. Prišlo ráno. Kým sa mladší anielik zobudil, starší opravil dieru v pivnici, kde spali. Ty si už hore? A čo to robíš? Zamuroval som dieru v stene. Vôbec ti nerozumiem. Prečo si to urobil? Ja by som takým sebeckým ľuďom nepomáhal. Veci nie sú také, aké sa zdajú. Ty si ešte maličký anielik, ale neboj sa, raz to pochopíš. Tak poď, rozlúčime sa s domácimi a pôjdeme. Anieli sa rozlúčili a vydali sa na cestu. Prešli jednu horu, 7 lúk, obišli 3 mestá a 9 dedín. Prišli na kopec, z ktorého viedol úzky chodník rovno k chalúbke jednej veľmi chudobnej rodiny. No stoj! Komu si ušla? Nám. Ďakujem, že ste nám ju chytili. Nemá. A ako sa voláte, detičky? Zuzka. Júbka. A kde bývate? Tu nedaleko, poďte, ukážem vám. Jurko a Zuzanka sú už doma? Ešte neprišli, deti, kde ste boli tak dlho? Šla nám krava, oni nám ju pomohli chytiť. Ďakujem vám, poďte ďalej. Uviažte kravu, o chvíľu bude večera. Najprv sa pomodlíme. Bože, požehnaj nás i tieto dary, ktoré budeme požívať skrze Krista nášho Pána. Amen. Amen. Dobrú chuť. Dobrú chuť. To sú výborné halušky. Veru, nikdy som také dobre nejedol. A mlieko, aké je sladké. Kým máme našu krávu, hladovať nebudeme. Ďakujem vám, že ste ju deťom pomohli chytiť. Bez nej by nám bolo ťažko žiť. Sme chudobní, ale máme sa radi. A to je najdôležitejšie. To máte pravdu. Ak chcete, môžete u nás prenocovať. Vonku sa usmieva. Ďakujeme vám. Nie za čo, veď je to normálne, tak teda poďte. Ďakujeme ti, všemohúci Bože, za všetky tvoje dobrodenia, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky. Nech sa páči, tu sú postele. Dobrú noc a sladké sny. A vy kde budete spať? S tým si starosti nerobte. Ďakujeme. Počuj, bráček, to sú dobrí ľudia. Nemajú skoro nič. Milo nás prijali a prenocovali. Máš pravdu, sú to veľmi dobrí ľudia. Dobrú noc. Pozdravujem ťa, aniel smrti. Kde sa tu berieš? Dnes v noci idem po gazdinu, čo tu býva. Prosím ťa, aniel smrti, neber ju. Dnes nás prijala, dala nám vlastnú večeru a uložila nás do vlastnej postele. Je to veľmi dobrá žena. Ja viem, že je dobrá, za to pôjde rovno do neba. Jej deti ju potrebujú, neber ju. Nemôžem sa vrátiť na prázdno. Tak si zober na miesto nej ich kravu.
Tak dobre. A tak sa stalo. Tej noci chudobnej rodine zdochla krava. Ale gazdinej sa nič nestalo. Starší anjel sa znovu uložil na odpočinok. A obaja anjeli tuho spali do rána. Ach, mamička, zle je. Krava, čo nám toľké roky dávala mlieko, tejto noci zdochla. A nič som si nevšimol. Ach, otecko, neviem. Peniazy veľa nemáme a ani rodiny. Nuž, budeme sa musieť nejako uskromniť. Dáko bude, Boh o nás vie. Počuj, brače, to sú dobrí ľudia. Ja tomu nerozumiem. Keď sme boli u lakomého gazdu, zamuroval si im dieru v pivnici. Títo dobrí ľudia nás milo prijali a prenocovali. Nie je to nespravodlivé? Veci nie sú také, aké sa zdajú. Ty si ešte maličký anjelik, ale neboj sa, raz to pochopíš. U lakomého gazdu som diere našiel mešec peňazí. Preto som dieru zamuroval, aby ho gazda nenašiel. Pretože práve peniaze ho urobili takého lakomého a sebeckého. A dnes si anjel smrti prišiel po chudobnú gazdinu. Ja som mu namiesto nej ich dal kravu. Títo ľudia sú síce chudobní, ale majú ten najvzácnejší dar, lásku. No a my, anjeli, už musíme ísť. Vari, nevieš, čo sa tejto noci stalo? Narodil sa Ježiško v chudobných jasličkách v Betleheme. Musíme sa mu ísť pokloniť. Tak dobre, ale nedalo by sa tejto dobrej rodine ešte nejako pomôcť? Pozri, mám tu mešec peňazí. Necháme im ho na stole ako z odmenu za prichýlenie. Jurko, Zuzanka, raňajky, halo, kde ste? Kde zmizla naša návšteva? Odišli a niečo si tu zabudli. Poďte sa všetci pozrieť, veď to je mešec peňazí. My už nebudeme chudobní. Možno sa nám niekedy zdá, že život je ťažký, ale Boh a jeho anjeli neustále bdejú nad nami. Každým trápením si získavame večný poklad v nebi a Boh nám dáva svoje požehnanie už aj tu na zemi. Preto sa snažme byť spravodliví a láskaví ku všetkým, lebo ako povedal anjel, byť dobrým sa vždy oplatí. Krátke poetické básne. Po nich nám zatancujú dievčatá zo 7. B. Ako keby slnce zasvietilo na sne. Všetko vo mne zjasní. Tak mi vrúcneje. Netušili by ste, ako mi je krásne, keď sa na mňa ktosi s láskou usmieje. Ako keby zohrial uzimenú bíľku. Teplý dotyk slnka v lesnom papradí. Tak mi je.
keď hoci na prchavú chvíľku láskavo ma ktosi rukou pohľadí. Veď ja ani neviem, čo je to tá láska. Teba prosím, Pane, Ty ma o nej uč. Ako v poli zrnko chlebového kláska, všetko živé čaká na jej teplý lúč. Všetko živé čaká na jej teplý lúč. Všetko živé čaká na jej teplý lúč. Nebude ti radiť, drobné srdce moje. Ja som ľudské mláďa. Ty si Boží kráľ. Iba tak ti poviem, že dar lásky to je koruna tých darov, čo si ľuďom dal. Všetky deti sveta, tvoje 7 krásky, ktorými si osial modrú planétu. Ďakujú ti, Pane, za dar ľudskej lásky. I dar lásky Božej, ten dar, že sme tu. Vianoce sú chrámom pokoja. Zlo mlčí, spory odpočívajú. Telom preniká nový život. Láska a radosť, svetlo a pokoj vchádzajú do duši, nakĺňajú nás novou silou. Chceme večne nosiť toto svetlo a radosne ho vlievať ľuďom do srdca. Chceme večne nosiť toto svetlo a radosne ho vlievať ľuďom do srdca. Stromček svieti rovnako u všetkých z nás, tak sa nemrač, ale za
prednarodeného Ježiška. Nad maštálkou s jasličkami hviezdy svietia. A v jasličkách tížko spinká malé dieťatko, zrodilo sa a polnoci tu Jezuša. Vítaj, Jezuliatko, vítaj, vítaj, ty dieťatko, vítaj, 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 Pán, vítaj, Sveta Kráľ. Však maštálke teplo nie je, vôj osnou dieťa hreje, matka, čistá matka sveta s láskou hladí svoje dieťa. Sveté dieťa, pohybie sa matka k nemu prikloní sa, vynie dieťa do plienočky, ukladá mu šatôčky. Hneď k zvieratkám zavolal. Vôľ a osol teplo. Vôľ a osol teplo dajte, dýchom dieťa zahrievajte. Nech synáčik pokrie, nech sa zimou nezachrie. Búvaj, búvaj, Jezuliatko, matka stráži ťa dieťatko. Búvaj, búvaj, búvaj nám, búvaj, Sveta Kráľ. Hneď dieťatku pienku zloží, teba milý Jozef prosí, daj zvieratkám sena slamy, nech neríčia reťazami. Dám zvieratkám sena slamy, nech zohraješ duch nad jašťami. Je dieťatko krásna spinka, nahradí mu to karinka. Spinkaj, spinkaj, Jezuliatko, spinkaj, spinkaj, ty dieťatko. Spinkaj, spinkaj nám, Jezuliatko, Sveta Kráľ. Už Mária starostlivá plná lásky dobrotivá, nakláňa sa ku dieťatku a s láskou mu hladí hlavu. Vysináč, milé dieťa, jasné hviezdy v noci svietia. Chór anielov spieva sláva, zväz radostnú svetu dáva. Sláva Bohu na výsosti, svetá noc plná radosti. Zrodilo sa dieťatko, v jasličkách tam uložené spí sladko. Svetla plná je maštálka, zazvoní zvonček osliadka. Zo štrngoce vôľ reťazov, tak vítajú pastierov zbor. Prichádzame k jasliam lásku, anielov oznámil má. Dieťa nájdete v jasličkách, na slame leží v plienočkách. Sláva Bohu na výsosti, dnes je noc plná radosti. Sláva, sláva, prišiel čas, narodil sa v Betleheme Mesiáš. Nesiem ti, malé Ježiško, syra a mliečka máličko. Ja ti nesiem svoje kožičky, nech hrajú tvoje nožičky. Malý som milý Ježiško, dávam ti svoje srdiečko. Zo Saláša Bača starý, prosím, príjmi naše dary. Pieseň svoju pripájame, príchod tvoj k nám uvítame. Prišiel Ježiško premilý, už prišiel k nám. Piesňou mu lásku dávajme, to náš najväčší dar. Svetá Matka Ježišková s Jozefom pri jasliach stoja. Ku jasličkám hľadia šťastne, veď v nich leží dieťa vzácne. Nad Betlémom, tam za mestom, nad jaskyňou v kraji pustom, hviezda s chvostom zažiarila, kráľom cestu upresnila. V diaľky veľké prišli králi, traja pušky sa stretali. Hviezda ich niesla oblohou, kráčali nocou tmou. Ťa vyviezli ich dlhý čas, zaviedol ich hviezdny jas. Gašpar Mudrc, Melichár, tretí je tu Baltazar.
Pri jasličkách sa sklonili, svoje dary predložili zlato, pieru v jasliam dali, kadidla vôňu znášali. Mária plná zbožnosti, Jozef sa modlí z vďačnosti. Zrakom hľadia Jezuliatko, spí synáčik pacholiatko. Zdravíme ťa, Jezuliatko, vítame ťa, pacholiatko. Zdravíme ťa, sveta Pán, čas radosti nastal nám. Zvesť do sveta roznesieme, narodil sa Pán kráľ zeme. Hviezda viedla nás k nemu, Bože, sme sa skloniť jemu. Milé dieťa, nádej naša, daj nech tvoj príchod prináša medzi ľudí lásku čistú, tak nájdeme cestu k šťastiu. Daj mi sily, Bože milý, aby sme v pokoji žili. Nech tvoj hlas vždy počujeme, s tebou v nebi sa stretneme. Neberte sa hor, a táto novina dajte pozor, aké to zázraky javia sa na nebi. Nikdy som nevidel, jak som starý, na nebi vysoko také žiary. Len sa ma nebojte, pastuškovia, prichádzam k vám ako anjel slova, aby som vám zvestil, že sa vám narodil. Mesiáš v Betleheme Ježiš malý, ktorého odávna sme čakali. Všade vládne pokoj, láska. Veď je čas sviatočný, najkrajší vianočný. Užíme si tieto chvíle, všetko krásne sa raz vynie. Šťastie, lásku v novom roku rozdávajme na každom kroku. Krásne sviatky vám želajú všetci žiaci 8. triedy. Nosí i nenosí nám ukážu žiaci 9. ročníka v najnovšej modnej prehliadke. Takže, milí žiaci, predstavíme vám novú vianočnú kolekciu od najlepších svetových námahanov, ktorá bude hitom nasledujúcej sezóny. Prosím, privítajte ruskú modelku Amalku Novikovú, ktorá nám predstaví novú športovú kolekciu, tričko značky Versa v hodnote €4. Chované pančuky značky Gači, Chip, čierne kapre, ktoré môžete nájsť v obchodoch Terénova a žalúčne štrikovaný našimi profesionálmi. Ako druhá sa predstaví Cecilka Krupicová. Pochádza zo Severnej Karolíny, ovláda 2 jazyky, španielčinu a aj anglicky. Model sa skladá zo sukne kaky farby, doplnená bielou. Časopisy môžeme ho vidieť vo Slovenskom Orava. Má oblečené jej najnovší trend, sa vyšplhal na Euro 50. Ďalšia modelka k nám prichádza zo Španielska. Jej meno je Juana Corsu. Je to model z 30 rokov, ktorý nám opäť ožil. Naša modelka má obuté čierne topánky Deichmann a modré pančušky zo second handu. Jany má oblečený červený svetrik priamo z Číny a najúžasnejšie na záver šat Barbie. Je to hodnota tohto modelu sa šplhá do výšky až 4 €. Ak máte záujem, máte možnosť objednať si tento model na našej webovej stránke www.modrikonik.sk. Ďalšia modelka Markuška Pilková. Pochádza z Japonska, ale narodila sa v Afrike. Mohli ste si všimnúť aj s názvom modelningovej časopisy Playboy. Znám
mikina značky Adidas, sukňa farby kaki, doplnená účestom drdy. Ďalšia modelka Hilda nám prichádza až z Pakistanu, aby nám predstavila svoj nový model. Tento model je trendom pre dámy staršej vekovej kategórie. Sledujte doposiaľ najextravagantnejší model. Sukňa prekvapujúco navrhnutá slovenskou stylistou Martinkou Surca, ktorá sa dostala týmto návrhom na vrchol azijskej módy. Hodvábna šutkastá šatka v hodnote 50 centov jej ladí s krásnymi čiernymi vlasmi. Biele tričko sa nám veľmi ťažko zháňalo, ale napokon sme ho zohnali na výpredajoch. Kariéra Hildy Stupa momentálne sa nachádza na časopise, na čínskom časopise, na titulnej stránke, volá sa tento časopis Tinčo. Ako posledná modelka vám predstavíme slečnú Blaženú Ktovákovú. Pochádza z Alžírska, je známa ako top modelka Hollywoodu. Jej najnovší trend sa vyšplhal na 2 €. Sukňa, ako sami môžete vidieť, je šitá z prísisivou volosej. Doplňa krátku krvavú smutočnú košelu od značky Puma. Je to model známeho krajšíra Filipa Bielku zo 60. rokov. Táto modelka je veľmi žiadaná v Turecku, vyskytuje sa aj v časopise Playboy. Tak toto boli všetky naše modelky. Prosím ešte raz pozrieť a ďakujeme vám za pozornosť. žiakmi 7. A triedy. Vstávajte, anieli, niekto k nám letí. Veď je to anielik, vítaj u nás, anielik, či ťa k nám privádza? Som hrozne unavený, rád by som si u vás na chvíľu odýchol, môžem? Pravda, že oddychuj. A vy, vločky, stávajte a začnite tancovať. Matka Zem vás už netrpezlivo očakáva. Bol to krásny tanec, ale musím už ísť. Sotva si prišiel, čo tak ponáhľaš? Čaká ma veľa práce, prinášam ľuďom svetelko lásky, dobra a porozumenia. Tak nejdeme ťa teda zdržiavať. Dovidenia, kráľovna. Dovidenia, anieli.
som čertík čertíček. Chodím svetom sem i tam, čertoviny nesievam. Bu, bu, bu. Daj mi to, to je moje, nie moje. Daj mi to. To je moje. Nie, moje. Daj to sem. Daj sem to, ja chcem zavesiť. To je moje. Nechaj to tak. Daj mi to. Andrejsko, prečo ešte salónky? To ja nie, to isto Tadeáš. Jo, po vaše salónky nestojím mi hlupáci. My, že sme hlupáci, tak ty si jedna pačmaga. Au, au. Au, ty ma ideš piť? Niekto tu je. Ale kto by tu prosím ťa mohol byť? Andrej Strachov, pôda trailer. Niekto tu je. Aha, tak ty si ten zlodej v salóne. Kto si? Ja som čertík čertíček. Chodím svetom sem i tam, čertoviny nesievam. Bu, bu, bu. Aha, ide Anie. Prišiel som, lebo som sa už nemohol dívať na to zlo, ktoré k vám zasial čertík. Priniesol som vám lúč lásky, dobra a porozumenia. Viem, že Anieli čert nie je nevinný, my sme sa často hľadali aj predtým. Áno, a pozri sa na ňo, chudáčik je celý premrznutý. A určite bol aj hladný, keď nám zobral salónky. No, vidím, že už tu nemám čo hľadať. Do vašich srdiečok opäť zavítala láska, súcit a porozumenie. Ale čo s tebou, čertík? Ja už nie som zlý. Najradšej by som zostal s deťmi, ak by chceli. No, vidím, že už tu naozaj nemám čo hľadať. Pred sebou mám ešte veľmi veľa cesty. Dovidenia, Anieli. Dovidenia. Aby sa ti lepšie išlo, tak ti zaspievame pesničku.
Boží i človečí. Nikto ho nevidel, každý ho dosvedčí. Darček mu nesie tam a ja mu do diaľky srdíčko posielam na miesto hrkálku. Ďakujeme všetkým za predvedený program. Na záver si poprajeme požehnané vianočné sviatky plné nehy, lásky, porozumenia a pokoja, aby sme sa zdraví všetci opäť stretli v novom školskom roku 2014. A teraz poprosím dievčatky, aby nám pomohli rozdať darčeky. No, viete o tom, ja nemám slov. Ja som skoro mala ústa otvorené nad prekrásnym programom, ktorý ste si pripravili pod vedením vašich pani učiteľiek. Naozaj ste boli dobrí. Skutočne ten program bol tak prekrásny a s takými hlbokými myšlienkami, čo miestami sa mi veru aj slzy do očí myslím. Naozaj. Takže ešte raz veľká vďaka. A ak len trošku si zoberieme do tých svojich srdíčok z tohto programu, tých myšlienok, tak nie len cez Vianočné sviatky budeme dobrí, milí, ústretoví a naplnení láskou, ale láskou a dobrotou budeme naplnení celý ďalší život. Nuž na záver, žiaci, ešte raz pokojné Vianočné sviatky vám prajem. Ale predsa, pre informáciu, chceli by ste tento program, aby videli aj vaši rodičia? Kto by bol ochotný prísť účinkovať a vystúpiť v kultúrnom dome s týmto programom? Kto by bol ochotný prísť do kultúrneho domu? My sme teraz s pani učiteľkou Košutovou trošku prehodili reč a dávame taký návrh, že by na Štefana s týmto programom, ktorý bol naozaj prekrásny, by ste účinkovali v kultúrnom dome s tým, že by sme žiakom z Lomnej zabezpečili odvoz a prívoz. Žiaci z Krušetnice by prišli, ale teraz ešte raz sa pýtam, 26. to je Štefana, aký je to deň? Štvrtok? Štvrtok? By ste boli ochotní o jednej... Vy by ste prišli ostatní o 1 hodine účinkovať. Tam to nemôže byť také, že jeden príde, druhý nepríde. Buď prídu všetci účinkujúci, samozrejme ostatní žiaci pozbudzovať a rodičia a aj rodičia.